Bytčica je mestská časť Žiliny, situovaná južne od časti Solinky. Jej historické názvy boli Bytezič, Bychyče alebo Bytčica. Patrila panstvu Lietava. Nachádza sa tu barokový kaštieľ z polovice 18. storočia. Klasicistický kaštieľ z roku 1844. Budova bývalého klasicistického majera a klasicistický rímskokatolícky kostol svätého Imricha. V Bytčici bola umiestnená psychiatrická klinika. Okrajom obce preteká rieka Rajčianka.
V Bytčici sa narodil Marek Mintál. V Bytčici je železničná stanica. V obci sa nachádza niekoľko pohostinstiev a menšie obchody. V okrajových častiach obce prebiehala a aj prebieha individuálna bytová výstavba rodinných domov. V katastrálnom území obce sa nachádzala továreň ZVL Bytčica. Závody valivých ložísk. Dnes tento areál slúži ako logistické centrum pre firmu Kia. V budúcnosti medzi obcami Bytčica a Lietavská Lúčka povedie diaľnica v úseku Hričovské Podhradie. Dubná skala.
Rajčanka alebo Rajčianka je rieka prameniaca v Strážovských vrchoch juhozápadne od obce Čičmany. Preteká celým územím Rajeckej doliny. V Žiline sa vlieva do Váhu. Ohraničuje Lúčanskú Malú Fatru od západu a Strážovské vrchy z východu. Thank you.
Thank you.
Rajčianka preteká Lietavskou lúčkou. Bytčicou, kde priberá Bytčický potok a napokon priteká na územie mesta Žilina. Tu priberá zľava ešte Bytarovský potok a Bradovú a v severozápadnej časti mesta. Pri mestskej časti Strážov ústi v nadmorskej výške 326,1 m nad morom do váhu.